Takže ďalší nástroj zo záhrady v problémoch je to Stiga SHP 60 plotostrih. A je tu problém s tesnosťou od nádrže, je táto prechodka, ktorá už netesní a vyteká benzín. Čiže dosť silno tečie a proste treba ho vymeniť za nový kus. Takže takýchto problémoch po 4 rokoch Stiga. Takže takto pomocou zahnutého šrobováka tohoto som vytlačil vlastne tú zátku znútra. Takto asi to je vidno. Som si ju pomohol vytlačiť von. Nachádzala sa tam takisto takáto filtrácia spravená na konci filtrácie a plus som vybral túto poisku, aby sa nevyvlekla, tak som ju natlačil naspäť na gumičku, aby sa hadička prepadová potom nestracila alebo nevytáhla cez tú prechodku. Takže takto to vyzerá. Toto som si takisto vybral. To je tiež vytiahnuté, aby som mal lepší prístup. Takže pozrieme okolie nádrže. Vyzerá to byť dobré. Filter. Takisto je tam rachový filter. Dobre, takže už len toto nahodíme, dáme to naspäť a môže pokračovať v práci. No to ani moc nevyzerá, že by bola nejaká rozežraná, ale očividne to tieklo. Takto. Vyskúšame, uvidíme. Takže hadička s filtrom ide do tejto dvojky a do jednotky ide prepadová tá z tú koncovku na spodu. Takže hadičky sú obidve už teraz nahodené, natiahnuté a pripravené zaistiť do nádrže. Takže máme osadenú už aj priechodku a už len spojazniť a dúfam, že to niečo vydrží.